Hľadáte bývanie, ktoré presne splní vaše sny? Tento dom vám ukáže, čo znamená skutočný komfort, štýl a pohodlie. Poďte, nech vám ukážem domov, ktorý vás ohromí svojím moderným dizajnom. Hneď pri vstupe vás privíta priestranná chodba so vstavanými skriňami, praktická špajza a technická miestnosť. Tento dom ponúka moderné prepojenie obývacej izby a jedálne. Nové vinilové podlahy, štýlové svetlá, kuchyňa so stavanými spotrebičmi a obývacia izba s výhľadom do záhrady. Kuchyňa je orientovaná na západ, čo zaručuje krásne presvetlený priestor počas celého dňa. Pre váš komfort sa na prízemí nachádza aj moderná a praktická kúpeľňa a hosťovská izba. Z obývacej izby máte priamy vstup na túto krásnu veľkú terasu, kde si môžete vychutnávať súkromie a pokoj. A to nie je všetko. Poďte, ukážem vám druhú časť domu, kde vás čakajú ďalšie skvelé prekvapenia. Tento slnečný, nový a moderný dom ponúka všetko, čo si rodina môže prijať. Od podlahového kúrenia v celom dome, druhej kúpeľne s vaňou pre väčšie pohodlie až po nízke mesačné náklady. Tento dom je novostavba, postavená a skolaudovaná v roku 2019 z kvalitných materiálov, ktoré zaručujú dlhú životnosť tohto domu. Dom má užitkovú plochu 176 m2, čo poskytuje dostatok priestoru pre vašu rodinu. Navyše, dom je už predpripravený na vonkajšie žalúzie. Záhradný architekt pripravil pomocou vizualizácií návrh na využitie pozemku okolo domu. Posledná čerešnička na záver. Každý deň si môžete vychutnávať tento nádherný výhľad na okolitú prírodu a užívať si ticho. Čas sa kráti a ceny nehnuteľnosti stúpajú, preto nás neváhajte kontaktovať, radi vám ukážeme tento domček.